Takže ukážeme si koreláciu intervalov. To znamená, že ak sme na 4-hodinovom intervale bearish, alebo teda dajme si príklad bullish, tak potrebujeme aj ten hodinový interval, aby bol bullish, na to, aby sme mohli vstupovať. Čiže, jak sme si vysvetľovali v predošlých videách, ak ste to nevedeli, znovu pozrite si to od začiatku, aby ste tomu všetkému porozumeli, lebo to sú vlastne také kúsky, ktoré zapadajú do seba a vlastne potom z toho vznikne toto celé. Takže ak ste to nevideli, tie predošlé videá, hovorím, pozrite si to odznova všetko a ideme na to. Takže korelácia intervalov, dajme tomu, že na 4-hodinovom intervale alebo na dennom, na ktorom vidieť lepšie tú štruktúru trhu momentálnu, tak hľadáme indikáciu. Tá úroveň tej indikácie nám potom spočíva z toho aj ten vstup. Čiže keď máme odtiaľto úroveň indikácie, pretože cena nám prebila tú zónu a vlastne predošlé high a vytvorila nám nové high, tak to je teda indikácia. Hodinový interval, alebo teda menší interval, jak je ten 4-hodinový, tak na ten menší interval ideme iba vtedy, keď už je korekcia a pokračovanie trendu. Čiže hodinový interval používame iba v korekcii a používame ho na to, aby sme zistili, kedy končí korekcia a na vstup. Inak ani na menší interval nejdem. Tento čierny bude 4-hodinový a dáme si modrý hodinový. Takže na menší interval ideme iba vtedy, keď prebieha korekcia. Čiže korekcia vždy nastane vtedy, keď sa vytvorí nové high alebo low. V tomto prípade sme uptrende, takže vlastne máme indikáciu smerom hore a tu sa vytvorilo nové high. Potom, keď už sa vytvorí nejaké high a začne odmietať tú úroveň, tak už vtedy nastáva korekcia. Vtedy ideme na ten hodinový interval. Lenže ten hodinový interval v tej korekcii vytvára lower highs a lower lows, čiže nižšie spodky a nižšie vrcholy. Vidíte? Nižší vrchol, nižší spodok, nižší vrchol, nižší spodok. Čiže to znamená pre nás, že trh mi teraz hovorí, že ešte stále nemá proste potenciál, alebo že nechce ísť do uptrendu znovu. A my takisto potrebujeme ten hodinový, aby bol v uptrende. Takisto jak ten 4-hodinový, tak takisto potrebujeme aj ten hodinový. Pretože keby vstupujeme niekde tu, bez hoci čoho, lebo tu mi zatiaľ trh ešte stále nehovorí, neukazuje, že už by chceli ísť hore. Tak tá korekcia kľudne môže ísť ďalej dole a môže spraviť novú indikáciu smerom dolu, hej? Z toho 4-hodinového intervalu. Takže potrebujeme, aby ten hodinový interval bol už takisto bullish. Čiže to sa pravdepodobne väčšinou stane niečo také, že buď sa najprv vytvorí vyšší spodok a potom vyšší vrchol, alebo sa vytvorí vyšší vrchol a potom vyšší spodok. Čiže dajme si v tomto prípade, že by sa vytvoril vyšší spodok a už aj vyšší vrchol. Znovu vyšší spodok, vyšší vrchol. Čiže už vlastne ten hodinový interval je v uptrende. Vlastne už tuto, keď nám vytvoril ten vyšší vrchol a ďalší vyšší spodok, hej. Toto dám zeleným, pretože toto nás bude zaujímať. Takisto sa tu deje indikácia a korekcia a pokračovanie. Takisto jak na tom 4-hodinovom intervale, hej. Pretože indikácia je vždy, keď sa nám spraví nové high alebo low. Čiže tu sa nám spravilo nové higher high, vyšší vrchol a vyšší spodok. Čiže to isté aj na tom 4-hodinovom chceme vidieť aj na tom hodinovom. Čiže indikácia, korekcia. Tu už máme teda ten hodinový interval bullish, takže už môžeme začať vyhľadávať vstup. Odtiaľ to máme indikáciu, korekciu z toho hodinového intervalu. Takisto sme znovu nad tým 4-hodinovým levelom, nad ktorým musíme byť a už máme aj ten hodinový interval v uptrende. Čiže tuto už môžeme vstupovať. Stop loss sem, target, jak som hovoril, odtiaľ to nám cena prišla sem. Takže viem, že tu sú predávajúci, ktorí vlastne spravili tú korekciu, takže prvý target bude toto, hej. A ak nebude cena mať problém prebiť túto zónu, tak môžete kľudne targetovať ďalšiu, najbližšiu úroveň predávajúcich. Osobne preferujem 1:4 alebo 1:3, hej. Takže ukážeme si to na grafe. Dajme tomu, že sme tu, hej. Máme tu z toho 4-hodinového intervalu swing high. Máme swing low. Vlastne trh bol v downtrende. Čiže tuto bol trh v downtrende. No tu sa nám vytvoril nižší vrchol, ale už tu sa nám vytvoril vyšší spodok.
a z toho vyššieho spodku sa nám vytvoril vyšší vrchol. Čiže tu mi cena dala indikáciu, že má potenciál ísť nad touto úrovňou odtiaľto sem. Čiže nad touto úrovňou je indikácia vlastne z tejto úrovne, pretože túto prelomila a uzavrela sa tam sviečka. A teraz, čo spravíme, tak si dáme hodinový interval, pretože už vidíme, že cena ide do korekcie. Takže si dáme hodinový interval a jak som hovoril, na hodinovom intervali sa nám v korekcii vytvárajú nižšie vrcholy a nižšie spodky. Čiže tu sa vytvoril nižší vrchol. Ideme ďalej. Z tohto nižšieho vrcholu sa nám vytvoril nižší spodok. Nižší vrchol. Nižší spodok. Nižší vrchol. Nižší spodok, nižší vrchol. A tu už sa nám začína vytvárať z toho hodinového intervalu, vidíte, toto celé je korekcia a stále sa tu vytvárali nižšie spodky a nižšie vrcholy, čiže nič mi zatiaľ stále nehovorilo, že cena by už chcela ísť vyššie. No tu už sa nám vytvoril vyšší vrchol oproti tomuto, hej, čiže znovu indikácia, korekcia, tu sa nám vytvoril, pozrite sa, jeden vyšší spodok, druhý vyšší spodok, lenže stále nie sme nad touto zónou indikácie, hej. Ja to dám kľudne takto. To znamená, že stále čakáme, aj keď pod tou úrovňou indikácie už máme ten hodinový interval v uptrende, tak stále čakáme, kým cena zíde nad tú úroveň. Pretože vieme, že nad tou úrovňou nám cena išla. Odtiaľto sem. Čiže takú istú reakciu my chceme vidieť. Bum. Tu už sme mohli kľudne na tomto prieraze, vidíme, že tam bolo silné momentum, tak tu sme mohli už vstupovať. Hej? Kľudne tu sme mohli vstupovať, stop loss istejší sem, ale kľudne by sa dal dať aj sem. A target najprv sem. Kto chce, môže si kľudne počkať, vidíte, tu sa nám vytvoril vrchol, tak môže si takisto počkať na korekciu a vstúpiť potom. Čiže znovu, hej, target je najprv tu a potom, keď napríklad cena nebude mať vôbec problém prebiť túto úroveň predávajúcich, tak potom ďalší target máme tu, ďalšiu úroveň predávajúcich, hej. Čiže potom kľudne môžeme targetovať aj túto úroveň. Bum. Vidíte? Proste ono je to úplne jednoduché. Čím ľahšia stratégia, tak tým lepšie je to pre vás, pretože zbytočné komplikované veci vám domotajú hlavu a treba si spraviť takú stratégiu. Ja odporúčam túto, pretože toto je najjednoduchšie podľa mňa, jak obchodovať na trhu, pretože je to jednoduchý proces, hej, 1, 2, 3, indikácia, korekcia a pokračovanie. Keď si dáme 4-hodinový interval, tak máme zas aj novú indikáciu tým pádom, hej? Pretože zase sa nám vytvoril nový vrchol. Čiže toto bol predošlý vrchol, ktorý vlastne držali predávajúci a znovu máme novú indikáciu. Z tejto úrovne, čiže vieme, že nad touto úrovňou cena chce ísť sem.